škola, prázdniny, knihy, mini, veľtrh, priatelia, úspechy, Slovenčina či inštalácia seniora Sriemského, to sú heslovite obsahy dnešných príspevkov, ktoré vás práve teraz pozývame sledovať v najbližších minútach. Tak sme radi, že ste si našli čas a že nám venujete pozornosť. Relácia s vami a pre vás pod poradovým číslom 445 práve odštartovala. Vitajte! Skúsim vám dať niekoľko indícií, ktoré by vás mali priviesť k téme následujúceho príspevku. Indície sú takéto. Meké I, Y, široké E, hviezdoslav, pero, javisko, fantázia, poetika, krásna dievčina, úspech. Máte už v hlave nejaký obraz? Valentína Hudecová, maturantka gymnázia v Petrovci, inak Staropazovčanka, dosiahla len nedávno jeden krásny výsledok, ktorý sa spája so slovenčinou, so súťažou a na to všetko sa povypitovala kolegyňa Zdenka Kožíková. Predpokladám, že som už mnohokrát povedala práve takto priamo do kamery že veľmi rada sa rozprávam s mladými úspešnými ľuďmi a s tom rada, že aj tentokrát mám pri sebe jednu takú mladú, krásnu a úspešnú dievku. Je to Valentína Hudecová, ktorá obsadila tretie miesto na celoštátnej súťaži zo slovenského jazyka, ale ju poznáme od malých môh, ešte od základného školenia, keď začínala recitovať a to veľmi úspešne. Potom bola aj na divadelných doskách, zakončila v Petrovci, teraz nedávno aj maturovala. Valentína, najprv ti gratulujem k tomuto úspechu, ktorý si dosiahla na republikovej súťaži. Spomenieš si, ako to bolo a koľko dobre vieš slovenský jazyk? Ďakujem, no musím povedať, že bolo namáhavo pripravať sa vôbec na, na toto závodenie, zvlášť tohto roku, lebo je situácia taká, aká je, situácia s koronavírusom. Takže bolo trochu namáhavejšie aj v ten týždeň, keď sme boli doma, lebo čiže išli sme do školy vlastne jeden týždeň sme boli doma, jeden týždeň sme boli v škole, tak ten, v ten týždeň, keď sme boli doma, aj popri všetkých záväzkoch, ktoré sme mali, čo sa týka školy ako také, tak som tu nachádzala čas, aby som sa pripravila aj na tú súťaž zo slovenského jazyka. Ja si spomínam na teba, keď si bola malá v základnej škole, chodievala si pravidelne na súťaže zo slovenského jazyka. Potom si odišla do Petrovca, pokračovala si s tým, asi sme pred dvomi rokmi tiež takto boli, ale v tom inom parku a rozprávali sa na túto tému. Tentokrát tretie miesto, vo veľmi silnej konkurencii, najmä tam súťažili stredoškoláci, ktorí navštivujú teda slovenské školy Petrovec a gymnáziu v Kovačici. Sice sa zúčastňuje pozaučania, kde sa fakultatívne slovenčina vyučuje. Uh, súťažila som vlastne, keď som bola v základnej, škole. v základnej škole, No, ale tohto roku to bolo inak. Vlastne nie iba tohto roku, ale všeobecne stredná škola ako taká priniesla to, že jednoducho sú tu naozaj, je tu silná konkurencia. Takže som celkom spokojná s miestom, ktoré som obsadila. Pred dvomi rokmi to bolo druhé miesto, tohto roku je to tretie miesto, ale v každom prípade som spokojná prípravy, keď povieš, hovoríš, že boli namáhavé. Čo to znamená? Ešte stále tam treba veľmi dobre dbať, kde je Y, alebo už čo, čo sa, žiada na tých testoch, koľko sa možno rozlišujú od tými pred dvomi rokmi a, a teraz. na čom trvala komisia? Áno, Y to každý rok vlastne je tá prvá úloha taká, že treba doplniť Y alebo Mekej. No hlavne mne, čo robí najväčší problém, to sú srbizmy, lebo my tu v Pazove rozprávame sa, vieme, e, dosť používame aj tie srbizmy, takže na testoch hlavne posledné roky, ako som ja to mohla pochopiť, že trvajú na tom, že vlastne preklad dajú nám také nejaké srbizmy a my máme napísať to správne v slovenčine. Tak mne to robilo taký najväčší problém, no ale... Zvládla no. som všetky úlohy, čo sa toho týka na teste. Teda jasné, podľa toho, že si obsadila tretie miesto. No to nie je jediná súťaž, na ktorej si ty bola v rámci tohto školského roku. Uh, od malička recituješ a recitovala si aj tentokrát, tentokrát tak na rozhlasovej súťaži, tiež si bola až aj na pokrajinskej. Ale no. si predstavovala tentokrát nie Pazovu, než Barsko-Petrovské gymnázium, tak? Áno, tak zúčastnila som sa na rozhlasovej súťaži v Novom Sade, kde som obsadila prvé miesto tohto roku. Bola taká iná forma toho závodenia, keďže sme online posielali náhravky aj publikum, čiže naši kamaráti mohli sa zapojiť do toho, aby hlasovali pre nás, tak som tu získala cenu obecenstva, ale takisto aj cenu, prvú cenu, ktorú mi udelila aj odborná porota. A e čo si za recitovala? Vi e, Recitovala som basenj Dušana Matića, njeh pomenuješ Čijenje hvijezd. E, prave stara pazova, teraz má vlastne aj absolútnu výčasku v recitovaní, ano. keď ide o kategóriu dospelých. V priebehu minulých rokov od svojej základnej školy, ešte keď tu te nahrávala, spomenieš mi ten Sečeň v Halevo, bola si? Aké tu boli ceny? Bola som v Sečni, kde som získala, to bolo asi aj pred rokom, že som získala zlatú, zlatú diplomu. Áno, diplom. zlatý diplom, zlatú plaketu. Teda všetko je to nejako späté s jazykom, Recitácia, jazyk, keď ide o záverečné skúšky, maturita na Petrovskom gymnáziu, tá je už za tebou, čo si skladala? Áno, skladala som slovenský jazyk, tu sme mali za úlohu napísať svoju mienku o, o téme, ktorú sme no, samozrejme dostali, čiže slovenský jazyk aj anglický jazyk som takisto skladala, aj okrem toho mali sme maturitnú prácu ako, ako takú, ktorú sme potom bránili. Teda aj to je už všetko za tebou. Za sú vlastne aj prijímačky. Pokračuješ v školení. Kde to plánuješ a čo plánuješ? No, plánujem sa dostať na pedagogickú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Je to liečebná pedagogika na, ako som už povedala, pedagogické fakulte. To mi je prvá žiadosť a druhá je vlastne psychológia na Filozofickej fakulte, takisto uh, Univerzity Komenského. Držíme palce, aby sa to vydarilo. Ty si sa však ešte stále nerozlúčila so svojím gymnáziom. Vy ste tam robili aj dáky promo film, alebo film na rozlúčku. Ešte len slovko dve o tom, lebo si aj herečkou, tam, tak mohla si v tom účinkovať. Uh, áno, uh, keďže každoročne sa na našom internáte uskutočňoval taký program, kde sa vlastne všetci maturanti rozlučovali medzi sebou aj dokonca aj s internátom, aj so zamestnancami. No tohto roku skrze korony to nebolo možné, takže sme my prišli na takú ideu, aby sme zhrnuli všetky náhravky z programov, ktoré sme mali od prvej triedy až po túto štvrtú, aj takisto nahrali aj nové, aj spravili taký jeden minifilm, čiže jednu cestu cez naše spomienky počas štvoročného pobytu v internáte. Aký bol ten pobyt tam? Aké bolo školenie stredoškolské? Uh, veľmi zaujímavé. Do toho sme sa naučili najmä byť samostatný, uh, spolupracovať medzi sebou, čo je podľa mňa najdôležitejšie. Stať sa samostatným. Tak to mi je niečo, čo mi najviac je ako taký priniesol. A samozrejme, že aj ďalšie školenie, verím, že ti priniesie ďalšie vedomosti o samostatnenie a vlastne ten vstup do života dospelých, v ktorom už si. Tak, celkom sa zhodujem s tým. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor, že teda želám úspešné ďalšie školenie. A ďakujem. dúfam, že bude príležitosť, aby sme aj naďalej práve v rámci programu Rádio Televízie Stará Pazova predstavovali takýchto mladých úspešných ľudí. Hovorí sa, že kniha je najlepším priateľom človeka, no kto si vtipne podotkol, že najlepším priateľom človeka je posteľ. A pokojne sa to môže aj spojiť. Čítať si môžeme hoci aj v posteli. Ak radi čítate, máte dobrú správu. Po prísnych opatreniach kvôli koronavírusu sa dvere knižnice do a Obradoviťa v Starej Pazove otvorili do Korán, čo znamená, že milovníci knižiek opäť môžu Prichádzať do priestorov knižnice môžu si vybrať z z tituly, ktoré ich zaujímajú a dosítosti môžu šušťať s tými papírovými stránkami. Nataša Filipová nám o tom porozpráva ešte viac. Konečne staropazovskí čítatelia si z ľudovej knižnice dosite a môžu sami zobrať spoliť knihy po takých šiestich mesiacoch. Konečne sme sa my dočkali a konečne sa aj oni dočkali. Aj verte, že je to veľká radosť aj pre nás, aj pre nich. Konečne znamená, môžu zinč do poličky, pozerať, vybrať veľký priestor. Maske sa misia nosiť, nosíme ich aj my. Nim to veľa ľudí, znamená, ak sa aj stane, že ich bude, my to pomaly v chodníku zastavíme a po 5-6 ich púšťame, inak si vyberajú. Aj na nám je milo a milo je vidíme našim čitačeljom. Ljedva si to dočkali. A to už bola návšteva knižnice. sa čítali knihy. Áno, keďčkoľvek je kriza, kríza, ťažké časy, ľudia sa obracajú knihy. Aj to je v tom všetkom zlom, to je dobre. Takže my mož, sa može, ak sa môže tak povedať, môžeme sa pochváliť, že máme oveľa väčší broj čitateľov. a čita sa, čitaju se rozne knjihi. Od ljubavnih romanov, krimi romanov do naučna, no, naučna fantastika sa velme čita, popularna psihologija. A, čitaju sa knjihi po slovenski. Trochu je tu problem, a, zato že mi čaško možeme si zadovažiti, ali sa me ako god možeme. Vđaka vidvačeljstvu Bačkom Petrovci, oni nam na dar davaju, a teraz je veliki, a, to se vola, otkup Ministar, Ministarstva kulture Republike Srbije, a baš na tom celom zozname je to novih knjih, No, znamena mi to štiklirame, a to sad ostanje aj do naših polic. E, to je to, dječi rada hođija, hadam im dosađili kompjutere i to čo už bolo, Tako i to je nam milo, vidimo rođi, rođičom je milo, ja i dječi zase možu do knjižnici tajić, a tu dobre stravici svoj čas. Ešte sme nepočali e, nijakje e, ve, večjerki robić, ešte njemame za to, e, nje nam, ali se nazdavame, teraz ljeto, kešecko toto kaminje, a, že se zase od jeseni buđeme, že se buđeme sretava za spisovačeljima. Mislim povedać, preto že sam zadlžena i za zavičajnu zbirku, velja naših staropazovčanov vidalo novije knjihi. a my by chceli, aj oni by chceli, na to predstavíme na pekný spôsob, nazdávame sa septembri, že už bude tomuto koniec a potom pomaly prvo našich staropázovčanov, čo vydali knihy, na uh, predstavíme a potom na povoláme voľakých druhých, je to aj voľaké uh, naznake, že tohto roku bude veľký veľtrh v Belehrade, a već je užaj sami, že kedi god je velj trbele hrađe, a gdje je tu slovenski spisovačelja, zo slovenska, to je už tradicija, že bi oni bolji u nas, pa sa radujeme, evo, poslje dva roke, ak budeme dobrí uh, hostiteľi. Akým uh, nepríde október, uh, kraj koróny, aj veľký veľtr uh, Belehrade, uh, milí staropazovčania, v starej pazove na námestí, naš uh, pred našou knižnicou, ako čo ste už zvykli, bude mini veľtr, mini sajam v knígach od 1. do 7. júla. Znači, kto god bude si chcieť zadovážiť voľakú knihu, kto e, e, planuje na voľakú dovolenku a tam sa odýchnuť s dobrou knihou, môžete k nám do knižnici e, sa zašleniť, ale si môžete aj voľačo zobrať, čo by ste za navek chceli mať. 8. júna sme si pripomínali deň najlepších priateľov. Takýto vzťah, teda mať dobrého priateľa, je dôležitý v živote každého človeka a myslím, že aj ten najväčší samotár sa vie potešiť, ak má nejakú blízku, spriaznenú dušu. Všetci si iste radi spomenieme na svojich najlepších kamarátov zo školských hlavíc. A dobre nám všetkým padne chvíľa, keď sa môžeme trochu pozabávať alebo si od toho bežného denného kolotoča povinností môžeme spoločne oddychnúť v kruhu kamarátov, pred ktorými sa na nič nemusíme hrať a s ktorými nám je fajn. Pripravili sme zo pár citátov na túto tému a ešte drobnosť. Dovoľte, aby som pozdravila moju najlepšiu kamarátku v Srbsku Vesnu a najlepšiu kamarátku na Slovensku Petru. Skutočné priateľstvo prichádza, keď je ticho medzi dvoma ľuďmi pohodlné. David Tyson, hudobný producent. Za dva mesiace si môžeš získať viac priateľov tým, že sa začneš zaujímať o iných ľudí, ako môžeš za dva roky tým, že sa budeš snažiť zaujať ďalších ľudí. Dale Carnegie, americký spisovateľ. Priatelia sú tí vzácní ľudia, ktorí sa pýtajú, ako sa máme, a potom aj čakajú na odpoveď. Ed Cunningham, americký producent. Najkrajším objavom skutočných priateľov je, že môžu rásť oddelene bez toho, aby sa rozpadli. Elizabeth Foliová, právnička. Lepší ako priateľ je priateľ s čokoládou. Linda Graysonová, americká herečka skutočnému priateľovi môžeš zavolať aj o štvrtej ráno. Marlen Dietrichová, americká herečka. Nechoď predo mnou, možno nebudem nasledovať. Nechoď za mnou, možno nebudem viesť. Stačí kráčať vedľa mňa a byť môjim priateľom. Albert Camus, francúzsky filozof. Kto opustí smutného priateľa, nie je hoden, aby sa niekedy delil o jeho radosť. Jiří Machen, český básnik. Nie je nedostatok lásky, ale nedostatok priateľstva zaviňuje nešťastné manželstvo. Friedrich Nietzsche, nemecký filozof. Láska je jediná sila, schopná zmeniť nepriateľa na priateľa. Martin Luther King, americký duchovný vodca. Skutočný priateľ ti dokáže podať pomocnú ruku aj v prípade, keď ju sám potrebuje. Neznámy autor. Nedopustite, aby malá hádka zničila veľké priateľstvo. Dalaj láma, duchovný vodca. Chváľ priateľa verejne a karhaj ho medzi štyrmi očami. Leonardo da Vinci, talianský umelec. Priateľstvo, ktoré nie je zviazané s múdrosťou, môže ľahko rozviazať hlúposť. William Shakespeare, anglický dramatik. Keď bol koronavírus vo svojom najväčšom rozkvete a žiaci nemohli ísť do školy, mali online vyučovanie, možno im už aj po krátkej chvíli došlo, aká je škola fajn a že je lepšie chodiť priamo do školy na vyučovanie pred tabuľu medzi spolužiakov, než sa učiť doma sám a sám a sám pri počítači. A už sa zase žiaci určite tešia, že do školy nebudú chodiť. Tentoraz sú však dôvodom rýchlo sa blížiace letné prázdniny. Kým sa však začne to lážo, plážo v lete, treba v škole ešte zo pár dní dokončiť nejaké dôležité veci. Začali už také horúcejšie letné dni, jún je v plnom prúde a mnohých žiakov určite zaujíma, kedy sa konečne skončí školský rok, aby sa mohli vybrať na letné prázdniny. A to sme sa prišli opýtať pána riaditeľa, tak nám prosím vás ozrejmite, ako vyzerá ten školský kalendár na jún. Nie len žiaci sa opýtajú, najviac sa rodičia opýtajú, kedy im už deti budú doma, aj kedy sa tento školský rok ukončí. Ako, ako vidno, že sa nám tento školský rok ukončí neskôršie, ako sme si to zvykli behom minulých rokov, tohto školského roku osmáci zakončili už s výukou 8. júna a žiaci od 1. až po 7. ročník končia s 22. júna, to je v útorok. To im bude ostatný deň pre nich. a oni už potom čakaju tije visvečenija, ktore bi mali bić koncom e, juna, asi 28. juna, a žijaci 8. ročnika, kje sa e, oni už kje zakončili e, svoju vijuku, oni už teraz maju pripravi pre zaverečnu skušku, mali pripravi aj beom školskeho roka, aj prveho i drugeho polročja, teraz sa toljem zintenzivuje vijacej, a 23 to je sreda 24. a i 25. A, znamena sreda 4. a i 5. skladaju završnu skušku. 23. je premaćerinski jazik, 24. je matematika, a i 25. A i to je 5. A, maju završnu skušku skombinovanu testu. Same e, konječne visljetke završnih skušog budu 2. jula, a Potom idu, keć zbadaju uh, šeci spolu, a i oni, a i mi, koliko imaju bodov, a i rođići, a potom začnu razmišljati, eh, čo konkretnije napišu do tih žijadosti koje budu u školi vipleniti, eh, kam bi se htjeli zapisati, a potom ih sistem vifiltruje, a eh, ta prva informacija, gdje su nam žijaci zapisali, aj sama informácia pre rodičov, kde sa ich džeči zapišu, uh, budú mať v dispozícii 11. júla. Znamená, 11. júla do 8. hodinie ráno budú mať v dispozícii tú informáciu. Aj keďže tá informácia, už teraz aj tie žiadosti sa vyplňajú aj v škole, ale je možno, že sa budú vyplňať aj elektronicky, to je teraz prvý tohto roku. Uh, tak, či ješ... Uh, samo informaciju o tom to se govori raspodela po srpski a po slovenski no podjelanje razdjeleni razasili no znamena kam ih sistem zapisao na zaklađe ih a i vani mogli to už zistić v elektroničkoj forme prihlasovanje se ce, ce svoje čislo tak to buđe aj to to roku 11 jul bi mali veći či se zapisali v tom prvom krugu Doteraz sme mali v každom školskom roku, ako sa tieto záverečné skúšky organizujú, zapísaných všetkých žiakov už v prvom kruhu, ale sú prípady, aj keď je ich malý počet, znamená v druhých školách, širom Srbska, že je ten druhý kruh otvorený pre tých žiakov, ktorí nemali nadostač bodov, eh, aby sa zapísali do tých škôl, kam sa vyjadrili v žiadosti, ja, že sa chcú zapísať, potom znamená, čakali druhý kruh, kde sa zverejňovali školy, ktoré sú v dispozícii, ktorí si ne zapisali všetkých žiakov, a znamená, potom znovu ide ta druga procedura. Mi dufame, že sa nam všetci žijaci, ako aj vlani, predvlani, aj v minulosti zapisali prvom kruhu, že to bude aj tohto roku. A žiaci si myslia, že keď odejdu na letné prázdniny, že škola je prázdna, že sú dvere zatvorené, ale tak to nie je. Čo sa tu vlastne v lete, v tom júli, auguste bude robiť v škole? Nie žiaci, aj rodičia. A aj občania si myslia, že učiteľia, keď zakončia s e, keď im deti odjú do 22. júna domov, Že moj učitelj emprijs pre knjižoški, vlastni isvešćenje že to je to. Škola robi, aj vždy pracovala aj počas eh praznin. Naime na tie letné prázdniny sú vám prázdniny aj pre žiakov. Žiakom začínajú 22. júna, a letné prázdniny, vlastne ročná dovolenka pre učiteľov začína iba keď im riaditeľ. školy, v každej škole da e, riešenie, rozhodnutie o ročnom odovolenky vlastne. Aj e, na našej škole obyčajne je to od 1. júla. Na mene od 1. júla na základe počtu dní, ktoré e, učiteľia, vlastne všetci zamestnanci majú po zákone, oni e, sú na dovolenke do 6., 8., 15. augusta, závisí kto koľko má dní, aj keď sa to zakonči, eh, potom ich ja ako u školy plánujem do rozličných tímov, eh, znamená, eh, aj do rôznych aktivít, na ktoré škole máme, znamená oni jednoducho učiteľia nie sú na prázdninách, ale sú, znamena eh, pracovne záväzni byť, priz do školi, keď ich zavoláme, keď niečo organizujeme. Takže dovolenku majú od 1. jula do napríklad v polovici augusta, kto koľko, niekto menej, hlavne kratšie trochu. A ináč potom začíname, v auguste začíname plánovať nasledovný školský rok, začíname so zasadnutiami, rozdelenie hodín, písanie správ, písanie plánov pre nasledovný školský rok. A znamená, to sú tie aktivity. A možno už teraz viete v septembri, koľko nových tried prváčikov sa otvorí? Áno, otvoríme dve triedy, jednu po slovensky, jednu po srbsky, toľko plánujeme. Vlastne toľko aj máme zapísaných žiakov, vlastne rodičov, ktorí sa vyjadrili. Znamená jedna slovenska, jedna srbska trieda. A teraz ešte skôr, ako sa žiaci rozbehnú na prázdniny, tak pre spomienku, je už dovolené kvôli tej situácii s koronou, je už dovolené hromadné fotografovanie? Vieš čo nebolo ani zakázané na neki sposób. Ano, znamenam budu sa fotografovati. Ako aj osmacci, čo sa fotografovali taksa i žijaci. E, ostatnih ročnika budu fotografovać e, mame i vibrane ktora eh fo, To vikona bude to ako aj je vladni. Jest usvojila rada rodičou aj e, na zaklađe terminom, e, ktore budu uvolnjane, znamena z i aj to i to nas čeka. či koncom tohto týždňa, či, to idú celo A na záver možno ešte krátko, čo by ste vašim aj maturantom, aj tým ostatným žiakom zaželali do let, na leto? Aby si dobre odýchli. E, osmakom by mali dobre úspechy a týmto druhým by si odýchli a ja by pripravení prišli v novom školskom roku. Ako bude, dúfame. Vlastne ja už ani neviem, čo je teraz tu Normálne. Vieme, že celý tento e, lani sme končili, znamená, s tou koronou, keď žiaci nie do školy, a teraz sme žiaci mladších ročníkov pracovali celý školský rok na, e, v tých dvoch skupinách, znamená, mali tie 4 hodiny po 30 minút. Žiaci starších ročníkov u nás išli každý deň do školy, v ostatných školách išli každý druhý deň, znamená fyzicky boli škole, a ten druhý deň mali online výuku, takže ja vlastne neviem, čo je tu te razviaci normálne, ja to tak voljak pozorujem, ale jednoducho, aj žiaci a učitelia sú nám pripravení na všetky zmeny, znamená jednoducho sú otvorení za nové opcie, ak sa zjavia, takže tak, jednoducho, lejme si odihnu, to je najdôležitejšie, a potom 1. septembra začíname všetci spolu s novou energiou. Tak ja vám ďakujem za váš čas, za rozhovor a aj vám želám, aby ste si v lete našli čas na oddych. Asi pred mesiacom, dvoma som sa rozprávala s pánom Farárom Igorom Feldym a spomenul, že začiatkom júna sa chystá jeho inštalácia za seniora Sriemského. A pritom sa zasmial, že ho budú inštalovať ako počítačový program. Toto slovo inštalácia má naozaj viac významov. Môže ísť o zavedenie alebo montáž nejakého zariadenia, inštalovať sa môže elektrická sieť alebo kamerový systém, inštaluje sa aj výstava v galérii a v neposlednom rade sa toto slovo používa aj v duchovnom svete v zmysle slávnostné uvedenie do úradu, do funkcie. A Veru v nedeľu 6. júna bola v Evanielickom chráme Božom v starej Pazove slávnosť veľkolepá s mnohými vzácnymi hostiami a do úradu seniora Sriemského bol slávnostne uvedený staropazovský pán farár Igor Feldy. Odprévení. Ešte jeden v dejinách staropazovských farárov Slovenskej evangelickej cirkvi ausburského vierovýznania stal sa seniorom sriemského seniorátu. Magister Igor Feldy pokračuje hurbanovskými stopami a je piatým kňazom z tohto zboru na funkcii sriemského seniora. Práve v ruke držím túto palicu po doktorovi Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi, ktorú ja považujem za Žezlo slovenského národa a pre nás je naozaj veľkou cťou a úctou, že môžeme v stopách práve Hurbanovcov, ktorí aj v tej duchovnej oblasti, ale najmä v tej národnej oblasti nám Slovákom zabezpečili budúcnosť kodifikátov spisovného jazyka, prvý predseda Rady slovenského národa a podobne teda pokračujeme v tých stopách vieme že prvé poslanie cirkvi je zvestovať radosnú správu že nás Pán Boh miluje že Pán Ježiš je náš spasiteľ že Duch svätý nás Vzbudzuje na našej ceste viery a na druhej strane sa snažíme aj zachovať ten rodný jazyk a slovenskosť, ktorú tiež máme od pána Boha darovanú. Bola to veľká slávnosť v prvú poturíčnú nedeliu v Staropazovskom chráme. Úvodný pozdrav mal brané Kulík, predseda kniažskej konferencie a slávnostné služby Božie konali farári zo všetkých seniorátov, kým kázeň odznela v podaní Jana Vinkoviča, doterejšieho seniora Sriemského a Farára Bolevského. Slavnostný čin inštalácie vykonal biskup Jaroslav Javorník za asistencie seniora Barského Jaroslava Kopčoka a seniora Banáckého Slaďana Daniela Srdiča. Dnes sa dávaš do služby vševedúcemu Bohu, ktorý nielenže vedel za túto chvíľu, ale vie, čo ťa v tejto tvojej službe počká aj dokonca ako ju zakončíš. Pýtam sa ťa, milý brat Viežišovi Kristovi, pred Božou tvárou a pred celým týmto zromaždením, si ochotný prevziať úrad seniora v sriemskom senioráte? Si ochotný? Ochotný som. Menej trojdeného Boha, Otca, Syna i Ducha Svetého, ťa slávnosti uvádzam do úradu seniora sriemského seniorátu slovenskej, evanilickej a vyznania význania cirkvi v Srbsku. Požehnaj ti hospodin zo Siona. Bojuj dobrý boj viery. Dosahuj väčnosť, do ktorého si povolaný a pred mnohými svetkami vyznal si dobré vyznanie. Pán nech žehná tvojmu vychádzaniu i vchádzaniu od tohoto času až na veky. Amen. Pred Feldym, seniorom s riemským zo Staropazovského cirkevného zboru boli Vladimír Hurben Vladimírov, Vladimír Vereš, Jan Baláš, Pavel Andrášik. A posledných 16,5 rokov úlohu seniora vykonával Jan Vinkovič, ktorý si zaspomínal, že ako kniaz pôsobí ich v boľovciach 37 rokov. Nikdy mi nebolo ťažko aj vyhovieť zvláštnym žiadostiam, hlobiť sa do potrieb, ľudu alebo do toho, ktorého kázu sa, do toho, ktorého neviem, konkrétneho prípadu, aby som sa vžil, aby som vypočul ľudí, aby som eventuálne aj samé moje slova, moju kázeň, eventuálne príhovory vždy prispôsobil tak, aby sa to nie len páčilo, ale aby to aj oslovilo mojich poslucháčov, aj teda, aby to bolo na úžitok. Slávnosti sa zúčastnili početní veriaci z tohto, ale aj iných cirkevných zborov, farári tiež z cirkví, hostia, predstaviteľia spoločensko-politických a kultúrnych inštitúcií, ktorí zagratulovali novému seniorovi. Brate Igore, čestitam ti na ovom Znáš, da savršen, kao ni ja, ali možeš imati savršena dobra dela i savršene namere a to će nas jedino načiniti dobrim ljudima tolerantnim ljudima čo je v stvari v ovom svetu Cirkev je veľmi dôležitá inštitúcia, lebo vždy zhrňala ľudí pod svoje krídla. Matica Slovenska Tiež zjednocuje národ na polikultúrnom, a mnohí farári sú členmi Národnostnej rady, Tretiej najmladšej inštitúcie, ktorá je zastupiteľským orgánom všetkých Slovákov. Cesty sa im prelínajú k spoločnému cieľu byť jednotný a spolupracovať. Vyzdvihla pri svojej gratulácii predsedníčka Národnostnej rady Slovákov Libuška Lakatošová. Stará Pázova vždy mávala seniorov. Igor, gratulujem ti najsrdečnejšie a želám, aby si na tej ceste viedol seniorát múdre a spravodlivo tak, ako si to doteraz robil aj so staropazovským cirkevnim zborom. Pravda že, mi ti všetci v tom pomôžeme. Národnostná na rada podporila cirkeva pomohla pri kúpe ozvučenia, no v každoročnom pláne má podporu ústredného archívu. V rámci tejto slávnosti aj novozvolení církevní hodnostári a prezbytery zložili prísahu. Medzi veriacimi, ktorí ťažko skrývali pocity z dojímavých sviatočných chvíľ a výnimočných služieb, bolo počuť slová chvály na účet nového seniora, ako aj radosť z toho, že sa tým stal práve ich parád. Veľmo Veľmi pekne bolo, naozaj som celá šťastná, že to tak pekne vypadá. Aký je pazovský farár? Pa ajky nám boli dobrí. Všetko je dobre, spravené, organizácia veľká je tak. Prekrásne, plný kostol, baš to mi páčilo, naozaj bolo prekrásne, nemôžem povedať, nemám reč ďalej. Táto slávnosť, či inštalovanie farára za seniora Sriemského, aký je pazovský farár? Pekný, dobrý, pán Zovský, sa nám dobrý. Poslušní aj my, počúvame aj oni nás. Pekne, pekne, prekrásne. V programe účinkovali zbor Tília, detský orchester a mládežnícky chór. Vedľa oltára podľa tradície stáli dievky v ľudovom obliku, nie iba v Staropazovskom, ale aj z iných sriemských miest. Bol toto zároveň misijný deň sriemského seniorátu venovaný storočníci o samostatnení a slovenskej evanirickej ausburského vierovýznania církvy v Srbsku, ktorá sa udiala na porade práve v Starej Pazove 27. júna 1921. Služby sa ukončili hymnov evanirickej církvy, ktorú všetci prítomní spoločne zaspievali. Dnešná relácia s vami a pre vás síce končí, ale v pokračovaní programu RTV Stará Pazova vás pozývame sledovať záznam z práve spomínanej inštalácie Seniora Sriemského. Na slávnostnom programe bol aj náš kameraman Zoran Jeremić, vďaka ktorému vám... Pokračovaní vysielania budeme môcť bližšie priblížiť atmosféru, ktorá vládla 6. júna v centre starej Pazovi. Ďakujeme vám za vašu pozornosť, za priazeň a len tak informačne spomeniem, že kým začnú prázdniny a letný režim, pripravujeme ešte dve premiéry relácie s vami a pre vás. Tak krásny zvyšok dňa majte sa pekne.